Dobrý deň, vítam vás na tejto tlačovej konferencii, kde s veľkým zármutkom musíme v 21. storočí konštatovať, že sa vraciame do minulého, nie storočia, ale tisícročia, do čias mečiarizmu a možno ešte horšie, lebo mečiar to, čo dnes predvádza Andrej Danko so svojimi pobočníkmi, si nikdy v živote nedovolil. Videli sme to už minulý týždeň, kedy vlastne mne osobne zakazoval počas môjho vystúpenia mať dolu prestretý transparent, ktorý tam mlčky ležal. Videli sme to, že začína tu robiť nejakú modnú políciu, kde chce poslancom prikazovať, že aký dlhý rukáv budú mať oblečený. A myslel som si, že vlastne sa cez víkend nejako z toho preberie a uvedomí si, že je jeden alebo je prvý z ostatných rovných. Že nie je nadriadený ostatným poslancom, ale je prvý v rade z nás ostatných. A pozrie si tiež možno záznamy a o tom, že Mečiar naozaj takéto praktiky, ako on dnes praktizuje, nikdy v živote nemal. Miesto toho zároveň musím povedať, že po dnešku mi je až smiešne z Andreja Danka. Že keď sa postaví na tlačovku, tak je to taký, by som povedal, taký generátor náhodných slov, ktorých zmysel ľudia počúvajúci nejako nevnímajú. A tvári sa za štátnika, ruky zopäté o tom, ako on tu chce slušnosť, ako chce, aby Národná rada fungovala tak, ako fungovať má. Lenže Andrej Danko, tak ako povedal, bohužiaľ, že pri rozprávaní či pri čítaní papier nepoužíva, tak zrejme si ani ústavu neprečítal. Lebo v ústave je napísané, že vláda sa zodpovedá Národnej rade. A nie opačne. Andrej Danko robí z parlamentu rohošku Roberta Fica. Ak by si prečítal ústavu, a ak by naozaj chcel byť predsedom Národnej rady, na ktorého by sme boli konečne hrdí, tak by povedal Robertovi Ficovi, áno, môže si vybrať termín, ale dostavíš sa na svoje odvolávanie. Miesto toho Andrej Danko sa správa ako služobníček, ako podržtaška Roberta Fica a dáva termín na odvolávanie Roberta Fica vtedy, kedy veľmi dobre vie, že Robert Fico na Slovensku nebude. Toto je jedna vec, ktorá mi je vlastne veľmi ľúto v súvislosti s touto mimoriadnou schôdzou. Samozrejme to, že klesli tak hlboko, že nám nedovolili, aby sme prerokovávali túto schôdzu a evidentne chcú obštruovať tú schôdzu aj naďalej a podľa rokovacieho poriadku tým pádom skončí až niekedy v septembri ako posledný bod schôdze. To je druhý moment, ktorý hovorí o tom, že nie, Andreja Danka nezaujíma skutočný problém alebo skutočné problémy, ktoré Slovensko trápia. Jeho nezaujíma to, aby naplňal svoju úlohu a robil si svoju prácu, za ktorú je platený, aby zabezpečil kontrolu parlamentu voči vláde. Ale jeho o mnoho viacej zaujíma dvojbodka v logu RTVS a to, že či tam bude transparent, či bude 3 metre veľký, alebo 2,5 metra veľký, alebo že či náhodou poslanec bude mať niečo napísané na tričku alebo na košeli, ktorej vystúpi v Národnej rade. Andrej Danko po dnešku je hanbou slovenského parlamentarizmu a myslel som si, že či už teda tých pána Gašparoviča alebo Pavla Pašku už nikto netrúfne. Dnes Andrej Danko je hlboko nižšie, ako klesli títo ľudia. Poprosím Ľube Galka. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Ako vidíme, strach je veľký. Dobre viete, práve prichádzame z rokovacej sály Národnej rady a pýtame sa, toto je tá nová kultúra rokovania v parlamente? V rokovacej sále sedelo približne 130 poslancov. No poslanci vládnej koalície sa odmietli zaprezentovať. Tým dali zámienku predsedovi Národnej rady, Andrejovi Dankovi, aby neotvoril schôdzu parlamentu o odvolávaní premiéra Fica. Máme závažné pochybnosti o tom, či je tento krok v súlade s ústavou Slovenskej republiky. Poslanci sa totiž prezentujú aj tým, že sa zapíšu do prezenčnej listiny. Zo súčasného stavu vyplýva, že teda poslanci príjmajú všetky benefity z toho, že sú prítomní v Národnej rade, ale pracovať odmietajú. Vieme, čo ich týmto činom poháňa. Nesmierny strach z toho, že prídu o svoje korytá. My chápeme, o čo všetko by prišli. A vieme, že mnohí aj o slobodu. No napriek tomu ich dôrazne žiadame a vyzývame, aby sa okamžite vrátili ku svojej práci. Ďakujem pekne. Dámy a páni, nadviažem na kolegyňu Blahovú. Podľa mňa to, čo urobila dnes koalícia, je prejavom strachu.
To, že bola schôdza naplánovaná na deň, kedy premiér nie je prítomný na Slovensku, je precedens, ktorý si nedovolil ani Vladimír Mečiar. Vždy, keď sa odvolával premiér alebo ministri, tak sa dala schôdza na deň, preto je tam 7-dňová lehota, aby odvolávaný člen vlády, vrátane premiéra, mohol byť na Slovensku. Nikdy nebolo otvorenie schôdze podmieňované prítomnosťou úplne všetkých poslancov. Koniec koncov, len si pozrite, koľko chýbalo poslancov aj Smeru pri odvolávaní Ivety Radičovej. A podľa našej ústavy, podľa článku 88, má 30 poslancov právo zvolať schôdzu a tá sa musí konať a prerokovať návrh na vyslovenie nedôvery členovi vlády vrátane premiéra. Toto právo 30 poslancov je zároveň v rámci ústavného práva povinnosťou Národnej rady prerokovať v lehote stanovenej ústavou v tento bod programu. Koalícia koná zjavne v rozpore s ústavou, pretože sa bojí. Koalícia má ešte v parlamente väčšinu, ale medzi ľuďmi už väčšinu dávno stratila. Je to prejav obrovského strachu dať schôdzu na deň, kedy je premiér odcestovaný, aby sa mohol vlastne vyhnúť konaniu schôdze. Teraz, čo si vymyslí koalícia zajtra? Totižto ak v princípe tu boli skoro všetci naši poslanci, okrem tých, ktorí sú na ceste v zahraničí, ale už sa dokonca do parlamentu idú, alebo tí, ktorí sú PN. Aký bude ďalší dôvod? Že nemáme kravatu? A keď budeme mať kravatu, že nemáme červenú kravatu? Absurdné. V rozpore s ústavou. A myslím si, že to, že sa koalícia uchyľuje k praktikám aj na minulej schôdze, aj na tejto, ku ktorým sa neuchyľoval ani Vladimír Mečiar, podľa mňa svedčí o tom, že niekomu tečie do topánok. A oni, že tečie do topánok, veľmi dobre vedia. Ale robiť takéto kroky je prejavom zbabelosti, strachu a zúfalstva. Čiže dnešným deň to neskončilo. Pán Galko, nech sa páči. Dámy a páni, kolegovia, kolegyňa, hovorili tu o obrovskom strachu, o porušovaní pravidiel, ale to, čo sa momentálne deje a čo tu predvádzajú poslanci vládnej koalície, má ešte jeden rozmer, a to je obrovská arogancia, je to obrovská neúcta a doslova až pohrdanie občanmi Slovenskej republiky. Pozrite sa, my tak, ako tu stojíme z opozície, aj naši kolegovia a ďalší, chceme si vykonávať svoju prácu, chceme rokovať o odvolávaní tak ministra Kaliňáka, ktorý sa nikdy ministrom vnútra ani nemal stať, chceme rokovať o odvolávaní predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, a poslanci vládnej koalície sa nám snažia zatvoriť ústa, používajú obštrukcie, a ak si myslia, že my nebudeme rozprávať, tak sú na veľkom omyle, pretože keď nemôžeme rozprávať tu, tak budeme rozprávať na námestiach a budeme rozprávať v uliciach. Poslanci vládnej koalície si to pravdepodobne vo svojej bohorovnosti nevšimli alebo nechcú všimnúť, ale ľudia na Slovensku sú veľmi, veľmi nahnevaní. Sú veľmi nahnevaní. Máme za sebou niekoľko občianskych protestov, ktorých sme sa zúčastnili. Tri boli v Bratislave, teraz jeden bol naposledný pondelok v Košiciach, a pokiaľ teda poslanci vládnej koalície nesledujú situáciu, tak by som im to ešte jedenkrát zopakoval. Občania Slovenskej republiky sú na nich veľmi, veľmi nahnevaní z toho, čo sa deje. Aj tým dnešným činom, ktorý vykonali tým, že sa zapísali do prezenčnej listiny, následne sa nezaprezentovali v pléne, tak dali najavo to, že peniažky im nesmrdia, ale prácu si vykonávať jednoducho nechcú. Tú, na ktorú boli určení, aby som ich chcel z tohto miesta vyzvať, aby prestali s takýmito obštrukciami, aby nám umožnili rokovať o v súčasnosti jednej z najvážnejších smeráckých a teraz už žiaľ aj koaličných megakaus, s akými sme sa počas uplynulých rokov stretli. Ďakujem pekne. Ešte by som vám pustil tak na dokreslenie. Rozumiem, čo chcem. Že na dokreslenie jedno video spred... Odvolávanie ministra Boreca sa ani nezačalo. Chýbala viac ako polovica poslancov. Premiér opozície odkázal, že schôdza bude, ak príde, v plnej sile. Opoziční lídri kontrovali. Je to návrat mečiarizmu.
Opozícia si teda diskusiu vynútila návrhom na odvolanie ministra Boreca ráno o 9, ale parlament nebol uznášania schopný a lepšie nedopadol ani pokus o hodinu neskôr. Prítomných je 69 poslancov, konštatujem, že Národná rada nie je uznášania schopná. V sále chýbali najmä smeráci a nie náhodou. Na otvorenie schôdze treba 76 hlasov, opozícia má iba 67. Premiér odkázal, že 10 hlasov dal a dá, ak opozícia nastúpi do poslednej nohy. Schôdza mohla byť, keby tu sedeli a pracovali. Je to arogancia najvyššieho stupňa. Mečiar po vyhratých voľbách povedal, vyhrali sme, zvyknite si. Ďalšiu šancu spustiť diskusiu o justícii bude mať opozícia opäť v útorok. Smer je už odkázal, že sa bude hrať podľa rovnakého scenára. Uvidíme, ako opozícia opäť prejaví svoju jednotu. Ja si nemyslím, že by sa on mal starať o pravicu, ale o štát, veď oni nesú zodpovednosť teraz za tento štát. Ľuba Oravová a Martin Inhart, Teatri. Koalícia kontinuity a pokroku. Tak, že áno, v programu vyhlásení vlády táto koalícia mala napísané v prvom rade, že je koalíciou kontinuity. A takýmto spôsobom Béla Bugár veľmi rýchlo dňom volieb zahodil ten charakter, ktorý prezentoval na billboardoch. A vtedy, keď hovoril, že to je naozaj ten mečiarizmus, aj to arogancia najväčšieho zrna, tak dnes presne to isté koná. Nám všetkým, či v strane SAS alebo hnutí obyčajní ľudia nezávislé osobnosti, je veľmi ľúto takýchto ľudí. Dámy a páni, priestor na vaše otázky. Najprv televízia Markíza, potom RTVS. Dobrý deň, Tereková Markíza. Koaliční predstavitelia tvrdia teraz, že vám venovali 7 hlasov a očakávajú, že tu mala byť opozícia do nohy. Ako vnímate túto podmienku a či vám to aj vopred niekto oznámil, že teda by ste mali dať naozaj dokopy všetkých aj mimo opozičnú rádu? Ďakujem. Ja som povedal, že naši poslanci, okrem tých, ktorí sa zo zahraničia vracajú a budú tu v priebehu dneška, však to aj uvidíte, nám nechýba nikto. Jeden poslanec, ktorý je práce neschopný a predpokladám, že zajtra aj z nemocnice proste príde, ak treba. Potom, čo potom povedia, že chýbajú dvaja Kotlebovci? Áno, presne to. Toto bude akože argument Bélu Bugára? To je absurdné samozrejme, lebo zvolávali sme schôdzu my bez hlasov poslancov za Kotlebu a v ústave je napísané, že 30 poslancov môže zvolať schôdzu. Nie celá opozícia a dokonca aj tá časť, ktorú považujeme za extrémistickú. Čiže dnes Béla Bugár, Andrej Danko legitimizujú pána Kotlebu? Podľa mojej mienky týmto, čo hovoria, áno. A druhá vec, ktorú ešte chcem povedať, dnes po obede koalícia pravdepodobne chce prerušiť schôdzu k pánovi Kaliňákovi uznesením. Lebo zrejme si uvedomili, že to, čo urobili minulý týždeň, čo urobil pán Bugár a pán Danko, bolo v rozpore s rokovacím poriadkom. Takže predsedajúci schôdze nemôže svojvoľne kedykoľvek prerušiť schôdzu. Ak si pamätáte, keď sa prerušovala raz schôdza k podávaniu obžaloby na pána prezidenta Gašparoviča, vtedy viedol schôdzu, myslím, pán Fígel, a keďže neboli žiadni smeráci v sále, tak plénum súhlasom vysloveným, konsenzom, rozhodlo o prerušení schôdze. To je právomoc pléna. Teraz zrejme pán Danko si uvedomil, že schôdza bola prerušená minulý týždeň protizákonne. To možno súvisí s tým, že keď číta rokovací poriadok, tak nepoužíva ten papier. Ja mám k tomu určitú sympatiu, lebo aj ja som tam trošku dyslektický, čiže to ja mu neberiem ako na újmu, lenže bolo by dobré si rokovací poriadok naozaj prečítať, možno výnimočne aj z papiera, a vtedy by možno, že zistili, že porušujú sústavne platné zákony. Prepáčte, ja mám o 12. živý vstup, tak len veľmi krátko a rýchlo, aby sme to rýchlo stihli ešte. Čo bude pán Matovič teraz nasledovať? Vy ste naznačili, že budete možno aj teda zvolávať celé leto nejaké mimoriadne schôdze, čiže či už ste sa o tomto rozprávali, ako to bude ďalej? Opozícia má z ústavy našťastie jedno právo, a to je zvolávať mimoriadne schôdze za odvolanie niektorého ministra. Dodnes sme si mysleli, že vládna koalícia neklesne tak hlboko a neurobi to, čo vlastne dnes urobila, že vlastne nám toto právo zoberie spod rúk. Na druhej strane, keď Andrej Danko si myslí, že teraz on tu v pohode si odročí na zajtra, potom to posunie na september alebo niekedy preruší tú schôdzu pri Kaliňákovi na neurčito, čiže možno na január roku 2035, tak v tom prípade samozrejme budeme využívať nástroje, ktoré máme a budeme predkladať aj každý den týždeň návrh na odvolanie jedného druhého aj ministra Kaliňáka, aj Roberta Fica, aby minimálne teda sme tu život smeráckým a teda koaličným poslancom znepríjemnili, že budú musieť chodiť do práce. Ešte krátka otázka, pán Hrnčiar, na otázku, že prečo robia to, čo im predtým vadilo, povedal, že taký je politický život. Jeho politický život.
Ako, toto sú ľudia, ktorí naozaj sľubovali pred voľbami, že so Smerom nepôjdu, sľubovali nám charakter a oklamali, zradili svojich vlastných voličov. Takže ako komentovať slova, to sú v podstate skutky. A teraz vidíme, ja pevne verím, že títo ľudia si dožívajú svoj posledný politický mandát. Či pán Hrnčiar, Bugár a podobný. Lebo dobrý štát slúži ľuďom. Ešte ak môžem sa ja vrátiť, už ste to teda povedali, že sa vrátia tí, ktorí chýbali na, v pléne, teda zatiaľ predpoludním vaši poslanci, ale predsa len koaličníci tvrdia, že sú po dovolenkách, čiže je niekto z tých, ktorý dnes absentoval na dovolenke? Za Oľano sú tam štyria ľudia, za SaS už je to len pani Nicholsonová. Ak by absentoval podľa zverejneného programu, ktorý bol zverejnený ešte myslím, že koncom minulého roku zasadnutí Národnej rady, tak na tento čas bolo plánované de facto ako parlamentné prázdniny. Čiže nemala byť teraz žiadna schôdza. To, že Robert Fico jednoducho nechce odísť zo svojho luxusu, nechce sa ho vzdať, to, že nechce odvolať ministra Kaliňáka, nie je naša chyba. Čiže on mohol odísť z toho bytu, mohol odvolať Kaliňáka, žiadna schôdza by nebola. A ja osobne nebudem nikomu z našich poslancov zazlievať, že pôjde na dovolenku, ktorú mal dlhodobo so svojou rodinou naplánovanú. Lebo to leto je od toho určené. A preto si myslím, že by sme v žiadnom prípade nemali pristúpiť na hru, že nám budú hovoriť, že my tu musíme byť všetci do nohy. A keď tu budeme aj s Kotlebovcami, tak potom oni nám veľkodušne dajú svojich 7 hlasov. Týmto Béla Bugár s Luciou Žitňanskou aj so všetkými ľuďmi, ktorí mali plné ústa boja proti extrémizmu, plné ústa toho, ako musia zodpovedne sa správať a dať sa dokopy aj s tým zlým Ficom, aby bojovali proti extrémizmu, fašizmus legitimizujú. Lebo hovoria, že my sa máme dohadovať s fašistami na tom, aby nás bolo dostatok, aby nám potom dodali oni nejakých 6-7 hlasov, aby teda bolo 76 hlasov k dispozícii. Je to naozaj veľmi hlboké dno, hlbšie ako kedykoľvek prerazil Vladimír Mečiar. Chápem, ja len teda, ale asi je niekto aj na dovolenke. Ako? Asi teda je niekto aj na dovolenke. Viete, čo ja sa ani nepýtal. Jednoducho to je zvrátené teraz, aby my sme tu v polke leta naháňali našich ľudí a povedali im, rušte si dovolenky kvôli tomu, že Fico si teraz zmyslel, alebo Bugár si zmyslel. Že Bugár zrazu popre to, čo hovoril pred 2 rokmi. My sme tu boli dnes aj z Osasky plus minus v takom osadenstve ako behom normálneho pracovného roka. Čiže tu nebola že nejaká nižšia účasť našich poslancov, plus minus taká istá v dovolenkovom dobi, ako počas normálneho roka. Zajtra tu bude ešte vyššia účasť našej strany. Ako ponaháňame niektorých ľudí, ktorí sú na dovolenkách a radšej ich stiahneme, aby nemali výhovorky. Ale do budúcna určite túto hru hrať nebudeme. Môžem len na doplnenie, lebo ak som povedal, že jediný poslanec, ktorý nebude dnes prítomný z našich klubov, pardon, dvaja, pani poslankyňa Nicholsonová, pán poslanec Krajčí, ktorý je s angínou, práce neschopný. Predpokladám, že zajtra, aj keby mal angínu, proste keď má angínu, príde, aby proste nemali žiadnu zámienku, ale kľúčové je naozaj toto. To, čo urobila koalícia, nemá oporu ani v ústave, ani v rokovacom poriadku. Oni pošliapávajú ústavu aj rokovací poriadok, keď si vytvárajú zámienky a výhovorky, aby neotvorili schôdzu, na ktorú má pätina poslancov právo. A zvalajú ju v čase, keď premiér, odvolávaný premiér, nie je v Slovenskej republike. To si netrúfal ani Vladimír Mečiar. A druhá vec potom je, dobre, čiže keď je niekto hospitalizovaný, budeme čakať, kým ho vyliečia? Asi nie. Teraz budeme čakať na ľudí od Kotlebu? To chce vládna koalícia dosiahnuť? Nie. Podľa mňa to sú len zámienky. A hra túto hru podľa mňa nemá veľký význam. Čiže v princípe si myslím, že je to prejav ich obrovského strachu. Oni majú aj svoje prieskumy, oni vedia, aká nalada v uliciach, oni vedia, že kauzu Bašternák nevedia vysvetliť. Nijakým spôsobom. Nijakým spôsobom. A kvôli tomu robia všetko preto, aby sa kauze Bašternák čo najmenej hovorilo. A naša odpoveď je, že sa bude kauze Bašternák hovoriť čoraz viacej. Ešte by som rada odpovedala konkrétne na vašu konkrétnu otázku. Keďže z nášho poslaneckého klubu chýba len Lucia Nicholsonová, jej neprítomnosť sme ospravedlnili, pretože má poslednú šancu ísť na dovolenku. Napriek tomu, keď sme sa telefonicky spojili, pani podpredsedníčka parlamentu hovorí, že prerušuje svoju dovolenku a odteraz do 10 hodín vie prísť. Takže ďakujeme týmto pádom aj jej kolegom, pánu predsedovi Dankovi a všetkým pánom podpredsedom, že zmarili jej poslednú šancu na dovolenku, keďže si takýmto spôsobom vynútili to, aby tehotná žena cestovala v priebehu jedného dňa 20 hodín. Ďakujeme im týmto. Ešte otázka Hospodárske noviny. Mm-hmm.
Martin Slis, Hospodárske noviny. Ja by som sa len chcel opýtať pri tej prvej prezentácii aj konkrétne z opozičnej rady chýbalo až 11 poslancov. Prečo v podstate až takýto vysoký počet? Neviem. Piati boli, tuším, z klubu SAS a šiesti boli z klubu Oľano. Vôbec nie je pravda. Tieto vaše počty nie sú korektné. Fyzicky v sále, no môže vykazovať hlasovacie zariadenie nejaké chyby, ale ako ste si mohli povšimnúť, v sále chýbala jedne Lucia Nikolsonová a chýbala kolegyňa Jana Cigániková, ktorá dobehla ešte momentálne od zubára, má ochrnuté ústa, ktorá na poslednú chvíľu prišla, čiže určite tieto počty nesedia s tým, ako sme boli prítomní v sále. Tak to v sále boli všetci, niekedy to karta nezoberie. Ja chcem práve povedať, ja som mal problém s kartou, asi som ju mal zle zasunutú, tak pri prvom hlasovaní ma to nezobralo až pri druhom. Konkrétne mne. A ja sa dobrovoľne priznám, že som zabudla kartu hore u technikov, ale pritom na sále som bola, čo zdokumentovali všetky kamery a fotografie, ktorí boli v sále pritom. Prepáč, ale by som to chcel zastaviť. Keď pôjdeme týmto smerom, je to naozaj, že začneme hrať ich hru. Je zvrátené to, čo od nás vyžadujú. Nám dáva ústava legitímne právo. Dáva nám právo a povinnosť, aby sme hájili záujmy ľudí, ktorí nás volili. A viac ako polovička ľudí dnes stojí určite proti súčasnej vláde, ktorá nám tu vládne. A my ako opozícia zastupujeme práva týchto ľudí a tým, že nám neumožnia rokovanie tejto schôdze, to nie je to, že Robert Fico s Andrejom Dankom ukazujú aj s Belom Bugárom, že opovrhujú nami Matovičom v tričku. Opovrhujú ľuďmi, ktorých naozaj reálne trápi, že máme premiéra, ktorý každý mesiac berie úplatok 4500 eur od daňového podvodníka tým, že býva v byte, ktorý o toľko lacnejšie mu ho prenajíma a že máme ministra, ktorý zobral úplatok 18 miliónov korún od človeka, ktorého mal vyšetrovať a miesto toho od neho zobral úplatok. A to je niečo, čo sa v civilizovanej Európe zatiaľ nestalo. V civilizovanej Európe odstupujú ministri, lotyšský minister, myslím, odstúpil iba preto, lebo sa predbehol v poradovníku na lekárske ošetrenie. My máme ministra, ktorý zoberie úplatok 18 miliónov korún a tvári sa, že nič sa nedeje. Máme premiéra, ktorý tohoto ministra kryje, lebo vie, že ak by ho zrušil, tak si odsekne pravú ruku. Lebo vie, že jednoducho sú súčasťou systému. Že to zlo, ktoré tu doteraz bolo, páchali vždy spolu. V najbližších dňoch vám zdokumentujem jeden prípad, ktorý možno aj tá pozvánka, zároveň to je na tlačovku, prvý úplatok Roberta Fica. Čiže pozývam vás možno zajtra, možno v piatok na špeciálnu tlačovku venovanú takejto téme. A nesúvisí to s Baštrnákom.